Všetká sláva patrí Bohu, stvoriteľovi neba, zeme, pekla a všetkého medzi tým. Dnes by som sa chcel spýtať jednu veľmi dôležitú otázku, ktorá znie: ako dlho chce československý národ ignorovať a popierať fakt, že islám je jediným náboženstvom pravdy a že niet Boha okrem Boha samotného. Ježiš Kristus, ak chcel osloviť Boha vo svojom rodnom aramejskom jazyku, tak povedal Elohim, alebo Allah. E-L-L-A-H. Teraz skúsme zameniť písmenko E na začiatku slova za písmenko A. Budem rád, ak mi do komentárov napíšete, čo vám vyšlo. Rovnako kresťania v arabských zemiach, hovoriaci po arabsky, ak chcú povedať Boh, tak povedia Allah. Islám v skratke znamená oddať svoju vôľu vôli tej Božej. A aké náboženstvo nasledoval náš otec Adam, prvý človek, ktorého Boh stvoril? V tom čase neexistovalo ani kresťanstvo, ani judaizmus. Adam oddával svoju vôľu vôli tej Božej. Takže naplňal podstatu islamu, z čoho vyplýva, že bol muslim. Muslimovia neoddávajú svoju vôľu nikomu inému, okrem Boha samotného. Muslimovia sa nemodlia k nikomu inému, okrem Boha samotného, a muslimovia taktiež neveria, že niekto iný zomrel za ich hriechy. Pretože to nie je spravodlivé a muslimovia veria, že Boh je spravodlivý. Muslimovia veria, že každý je zodpovedný za svoje skutky. Muslimovia nežiadajú o odpustenie nikoho iného, okrem Boha samotného. Všetky náboženstvá učia, že X rovná sa Boh. Až na islám. Pretože islám učí, že Boh rovná sa Boh. A to sú fakty. Ak sa nájde niekto, kto sa stotožňuje s tým, čo som spomenul v tomto videu, alebo v mojich videách predošlých a mal by záujem vstúpiť do náboženstva pravdy, kľudne ma kontaktujte v správe a ja sa vám s radosťou budem venovať. Ak Boh dá, tak sa vidíme pri mojom ďalšom videu.